Počuli ste už niekedy o samovznieteň ľudského organizmu? Takzvaný self-human combustion v angličtine. Samovznietenie ľudského organizmu sa opisuje ako nevysvetliteľný zvláštny jav, kedy po obeti zostanú len ohrné zostatky, ako úlomky kosti a popol. A s malým poškodením okolitých predmetov, čo naznačuje, že vznietenie prišlo znútra tela. Tento fenomén sa snažia vedci a paranormálni vyšetrovatelia vysvetliť už stáročia. Dánskemu anatómovi Thomasovi Bartholinovi sa pripisuje autorstvo prvého písomného opisu samovznietenia človeka. V roku 1663 opísal, ako istá žena v Paríži počas spánku ľahla popolom a dymom. Slamený matras, na ktorom spala, oheň nepoškodil. V roku 1673 Francúz Jonas de Pont uverejnil zbierku prípadov samovznietenia vo svojom diele De Incedilis Corporis Humani Spontanis. Neskôr, v 19. storočí, sa tento pojem objavil znova. V skutočnosti existuje takmer tucet zmienok o ľuďoch, ktorí vzplanuli v beletrii spred roku 1900. Najznámejším príkladom je román Charlesa Dickensa Bleak House z roku 1853. Postava s menom Crook bola alkoholik, ktorý sa v tom čase riadil presvedčením, že samovznietenie človeka spôsobuje nadmerné množstvo alkoholu v tele. Americkí zástancovia prohibície pomáhali rozšíriť túto predstavu, keď odsudzovali zlo alkoholizmu. Hoci tento jav možno nájsť aj v dielach Marka Twaina, Hermana Melvilla, Washingtona Irvinga a ďalších. Jednou z charakteristických vlastností je absencia vonkajšieho zdroja tepla, ktorý by mohol spôsobiť také rozsiahle poškodenie. V mnohých prípadoch okolité objekty vykazujú minimálne alebo žiadne známky poškodenia ohňom, čo vedie vyšetrovateľov k otázke, ako sa mohlo ľudské telo vznietiť a horieť tak intenzívne bez toho, aby sa vznietilo jeho okolie. Máme tu pár najznámejších prípadov. Medzi ten úplne najznámejší patrí smrť Mary Reesovej v roku 1951. Mary Reesovú, staršiu ženu žijúcu v Petrohrade na Floride, objavila jej domáca pani jedného júlového rána v stave úplného spálenia. Napriek intenzívnemu teplu, ktoré je potrebné na premenu ľudského tela na popol, byt vykazoval minimálne známky poškodenia požiarom, čo viedlo vyšetrovateľov k špekuláciám o príčine jej smrti. Forenzná analýza neposkytla definitívne vysvetlenie, takže prípad smrti Mary Reesovej zostal zahalený rúškom tajomstva. O pár rokov neskôr si John Irving Bentley 4. decembra 1966 užíval večer na návšteve s priateľmi vo svojom dome. Keď sa večerok skončil, niekedy po 21. hodine, keď jeho priatelia odišli, tak ráno 5. decembra sa objavil odpočtár, aby skontroloval merač. Bentley ho našiel premeneného na hromadku popola. Všetko bolo spálené, okrem jeho pravej nohy. Odpočtár si všimol zvláštny zápach a uvidel hustý modrý dym a rozhodol sa to preskúmať. Keď prišiel do Bentleyho kúpeľne, našiel Bentleyho a bežal privolať pomoc, pričom kričal: "Doktor Bentley zhorel." Najprv sa myslelo, že starší muž sa nešťastnou náhodou zapálil fajkou, ale potom sa pri jeho posteli našla fajka úplne neporušená. Napriek tomu zostáva v tomto prípade vinníkom. Vyšetrovatelia zistili, že popol z fajky si upustil na župan a potom si šiel do kúpeľne po čbán s vodou, aby plamene uhasil. Predpokladali to podľa rozbitých zvyškov niečoho,
čo mohol byť niekedy čbán. A podľa Bentleyho, tlejúceho županu, ktorý sa našiel vedľa diery, ktorou sa prepálila podlaha. Bentley mal zrejme vo vrecku županu zápalky, o ktorých sa predpokladá, že po zapálení oheň ešte zosilnili. Ďalším pozoruhodným úkazom samovznietenia bol Henry Thomas. Henry Thomas bol 73-ročný muž, žijúci v Južnom Walese, keď v roku 1980 prišiel k záhadnému koncu. Policajti a forenzní vedci to vydedukovali z Thomasových pozostatkov. Pohodlne sedel vo svojom kresle, keď sa nejakým spôsobom zapálil v blízkosti hornej časti tela a zhorel. Bol to intenzívny požiar. Z Thomasa zostali len nohy pod kolenom a lebka. Zvláštne bolo, že jeho nohy boli úplne nezhorené a ostalo mu ešte oblečenie v ponožkách a nohaviciach, ktoré oheň prakticky nezasiahol. Hoci v krbe boli stopy po požiari, nič nenasvedčovalo tomu, že by sa práve odtiaľ požiar rozšíril. Jednou z teórií, ktoré nie sú súčasťou samovznietenia, bolo, že Thomasovi sa nejakým spôsobom podarilo zapáliť si vlasy pri kúrení a potom si sadol do kresla, pričom si to neuvedomil. Vyškolený kriminalista, ktorý miesto analyzoval, tvrdil, že ak by si človek sadol, keď si uvedomil, že mu horia vlasy, určite by tam nesedel a nenechal ich ďalej horieť. Nakoniec však bola jeho smrť vyhlásená za smrť upálením, bez nejakej zmienky o samovznietení. Na vysvetlenie tohto fenoménu bolo navrhnutých mnoho teórií, od prírodných procesov až po nadprirodzené sily. Jedna z významných teórií predpokladá, že nahromadenie horľavých plynov v tele, napríklad metánu alebo vodíka, by sa mohlo za určitých podmienok vznietiť, čo by viedlo k samovznieteniu. Kritici však tvrdia, že takéto plyny by si vyžadovali vonkajší zdroj vznietenia, čo spochybňuje hodnovernosť tohto vysvetlenia. Iní navrhli, že v prípadoch môže zohrávať úlohu jav známy ako efekt Knotu, tzv. Wick efekt v angličtine. Podľa tejto teórie malý vonkajší plameň, ako napríklad cigareta alebo jej ohorok, zapáli oblečenie alebo vlasy osoby a pôsobí ako knôt, ktorý uľahčuje pomalé a stabilné spaľovanie tukového tkaniva. Hoci efekt knôtu ponúka vierohodné vysvetlenie niektorých aspektov, nedokáže vysvetliť prípady, keď nie je prítomný žiadny vonkajší zdroj zapálenia, ako napríklad pri Mary Reeserovej. Existujú ale aj zdroje, ktoré sú o mnoho skeptickejšie k tomuto fenoménu. Podľa jedného, ktorý som našiel, je dôležité pochopiť požiarnu forenziku. Mnohé požiare sú samovoľné. Znamená, že sa uhasia prirodzene, pretože im dôjde palivo. Hoci verejnosť často vidí nekontrolované požiare, ktoré úplne pohltia a zničia celé miestnosti alebo aj budovy, požiare sú nepredvídateľné. Je napríklad celkom možné, že sa vznieti len koberec, postiel alebo pohovka bez toho, aby sa rozšíril na zvyšok miestnosti. Keďže požiare zvyčajne horia smerom nahor a nie smerom von, nie je vraj nič paranormálne ani zvláštne na tom, že obeť nájdeme v jednej časti miestnosti, ktorá zhorela na smrť, zatiaľ čo zvyšok miestnosti má len malé škody spôsobené dymom. Čo by ale mohlo spôsobiť, že ľudia náhle vzplanú? Pred 100 rokmi sa to dávalo za vinu nemiernosti, alebo dokonca Božiemu hnevu. Predpokladalo sa, že väčšina obetí boli opilci, ktorí si nasytili bunky alkoholom. V 70. rokoch 20. storočia prišlo do módy kvázi freudovské vysvetlenie, podľa ktorého depresívne emociálne stavy človeka mohli nejakým spôsobom spôsobiť jeho splanutie. Iní navrhovali, že na vine môžu byť slnečné škvrny, kozmické búrky, črevné baktérie produkujúce plyn alebo dokonca nahromadenie údajnej vibračnej energie tela.
Všetky tieto vysvetlenia sú však pseudovedecké a pre žiadne z nich neexistuje žiadny priamy dôkaz. Naše telo tvorí zo 70 alebo 60% nehorľavá voda a jednoducho neexistuje žiadny fyzikálny ani medicínsky mechanizmus, ktorým by sa človek mohol sám zapáliť. Ak by ľudia naozaj mohli náhle splanúť, bez toho, aby sa nachádzali v blízkosti otvoreného ohňa, pravdepodobne by sa našli príklady, ktoré sa stali, keď obeť plávala vo vani, alebo sa dokonca potápala, či plávala v mori. Takéto prípady však neexistujú. Alebo som teda žiadne nehľadal. Existuje aj zriedkavý zdravotný stav, nazývaný Stevenson-Johnson syndrom, ktorý sa v extrémnych prípadoch môže mylne považovať za prípad prerušeného samovznietenia. Toto kožné ochorenie, ktoré môže byť vyvolané toxickou reakciou na lieky, vrátane antibiotík a liekov proti bolesti na predpis, spôsobuje vznik ťažkých popálení a plusgierov a môže byť smrteľné. Takisto sa poukazuje na fakt, že sa vraj samovznietia iba ľudia a nie zvieratá. Podľa mňa je ale možné, že sa tento fenomén môže u zvierat vyskytovať. Nemusí však byť blízko nikto, kto by bol toho svedkom, predovšetkým ak sa jedná o divoké zvieratá, ktorých ohorené telo môže byť následne skonzumované nejakým predátorom. A čo si myslíte vy o samovznietení? Veríte, že je to fakt, že sa to naozaj v minulosti stalo? Alebo je to čisto pseudovedecké vysvetlenie nejakého iného javu? Napíšte do komentárov. Ak by ste náhodou mali chuť ešte na jednu záhadu, mám tu pre vás jednu, kde si rodina Talmanovcov kúpila dvojposchodovú posteľ. Všetko sa zdalo normálne, až do času, kedy si ju priviezli domov.